ja som z Humeného, rodák, východňar, od vás, vášho kraju. Znovu zrodil som sa, keď som mal 14 rokov. Do cirkvi som chodil od mojich 7 rokov, ale v 14 som prijal Ježiša na jednom mládežníckom výlete. Ja vlastne som vedel, že som hriešník, potrebujem Ježiša. Tam som zažil prvú skúsenosť s Duchom Svätým, čo už vyrastajúc v letničnej cirkvi, som nevedel, čo to znamená. Som sa trošku toho vyľakal, zľakol, ale jeden brat si všimol, čo sa udialo, tak mi vlastne vysvetlil, o čo sa jedná. A niekoľko týždňov, myslím, že ani necelé 2 týždne na to v nedeľu zhromaždení, vlastne jazyky sa mi obnovili, vrátili. A teraz som si povedal, teraz to nenechám ujsť. Neviem, niektorí si možno pamätáte, vtedy sa zhromaždenie bolo takým spôsobom, že na konci ten a ten brat, ten sa pomodli poslednú modlitbu, pastorov syn odspieval poslednú pieseň a pri poslednom refrente ja som začal sypať v jazykoch, jak gulomet, a v mojej hlave sa preháňali myšlienky, čo teraz, ak sa zastavím, aby to neodišlo. Ale vďaka pánovi, že pastorov syn si to všimol, že čo sa deje, tak pokračoval v ďalších piesňach a dvaja bratia skočili ku mne a sa so mnou modlili. A dá sa povedať, že odtedy tá vášeň, ten oheň, to nadšenie, ktoré som vtedy prijal, stále to horí v mojom živote. A dúfam, že rastie a sa znásobuje, a chcem, aby to rastlo a znásobovalo sa. Takže ono, skončil som strednú zdravotnú školu, takže vzdelaním som zdravotná sestra, ale povolanie nevykonávam, pretože na sklamanie všetkých profesorov na konci 4. ročníka som im oznámil, že Boh mi rozprával, idem na biblickú školu. Oni si povedali, že sa zbláznil, pretože môj plán bol ísť študovať za lekára, hej, ale Boh mal iný plán. Takže som skončil na biblickej škole, kde som vlastne vytvoril môj prvý misijný tím. Tam som spoznal moju manželku, v 97. sme sa v Srbsku vzali. Ešte v bývalej Jugoslávii sme sa vzali a potom sme fungovali do 2004. na Slovensku. Čo už pastor Kamo spomenul, že hodne som cestoval aj v rámci prekladania a takýchto vecí. A vlastne aj dneska som to zdieľal, že niekde zhruba na úrovni Liptovského Mikulášu, keď som sa vracial. Myslím, že Jonathana niekto z vás pozná, Konráta. Poznáte, lebo on tu slúžil, áno. Tak som ho vlastne bol odviezť na letisko a som sa vracial naspäť domov do Humeného a niekde zhruba na úrovni Mikuláša, keď som to hnal po diaľnici. Mal som pustené nejaké CDčko a som sa modlil v jazykoch, spieval som si, mal som dobrý čas s pánom a naraz Duch Svätý začal ku mne rozprávať, chcem, aby sa presťahoval. My sme s manželkou vnímali, že sa budeme sťahovať, ale sme mysleli, že to bude v rámci Slovenska a Duch Svätý mi tedy vyslovene povedal, chcem, aby si išiel do Srbska. Verte mi, to není krajina, kde chcete ísť, bývať, dobrovoľne. To je krajina, z ktorej ľudia utekajú. Preč, kvôli rôznym veciam politickým, ekonomickým, všetky veci, čo sa tam udiali, kvôli tým vojnám, čo tam bolo, hej. Ale pre mňa to je zasľúbená zem, pre mňa to je Kanán, viem, že to je zem medu a mlieka, to je požehnaná zem a je to zem prebudenia. Amen. Halleluja. Ak máte svoje Biblie, tak si otvorte. Myslím, že tu budeme mať viac veršov, než sme mali v Hradku. Uvidíme, som hovoril, že čo pán bude robiť. 1. Korinským, 2. kapitola, 9. verš. Myslím, že všetci poznáte tento veľmi známy verš. 1. Korinským, 2. kapitola, 9. verš. Ako je napísané, čo ho oko nevidelo a ucho nepočulo a čo na srdce človeka nevstúpilo a všetko, čo Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. Toto, čo dneska chcem s vami zdieľať, toto som vyučoval jeden rok u mňa v mojom zbore. A mám teraz zhruba na to niekoľko hodín, 3-4 hodiny na to, aby som tu posolstvo vám dal. A snažíme sa to ešte skrátiť do trošku hustejšieho. Viete čo, veľakrát, keď čítame tento verš, alebo keď dokonca mám nejaký známy, keď som s nimi zdieľal, mám jedného kamaráta a s ním som rozprával o tomto verši, že čo oko nevidelo, ucho nepočulo, že Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú, veľakrát ľudia si to predstavia, aha, to jedného dňa niekedy, alebo to je možno jedného dňa v nebi, hej? Ale čo, ale v nebi nebudeme potrebovať vieru. Neby nebudeme potrebovať sa spoliehať na Božie slovo, tam budeme chodiť s Božím slovom. Lebo Ježiš tam bude s nami prítomný, budeme ho vidieť tvárou v tvár. Hej. Ale viete čo, toto je prednešok, to je preteraz. Ja verím, že Boh nás vyzýva, aby sme začali veriť, aby sme začali žiadať, alebo začali sme žiť väčšie veci. Veľakrát my sami v svojej podstate my obmedzujeme Boha. Viete čo,
Musíme si uvedomiť jednu vec, že Boh je stvoriteľ neba a zeme. On je všemohúci Boh, on môže všetko. Ale on vo svojej všemohúcnosti, on urobil samého seba závislými na nás. Pretože on sa rozhodol, že neurobím nič bez toho, aby som nerobil cez človeka. On potrebuje kanál, on potrebuje prostriedok. A Biblia nám hovorí, že on pripravil veľké veci. Viete čo, ja veľakrát rozprávam ľuďom, moje sny, moje fantázie vedia byť veľké. Hej. My máme jeden štadión, ktorý sa volá, ako sa volá teda? Maracana, to je z najväčších štadiónov u nás v zemi. A moja vízia, môj sen je, že tam jedného dňa budeme držať pastorskú konferenciu. Nie pre veriacich, pastorskú konferenciu, pastorov. A koľko zhruba sedisk? 50 viac, 8, zhruba 40-50 tisíc sedačiek je tam. Plus strávnatá ploha, kde ešte môžeme dať ďalšie sediska. A viete čo, ja viem, že to je možné. Rozprával som s jedným pastorom z Chorvátska, my sme sa stretli pred niekoľkými rokmi a on vedel, že ja som človek, ktorý je v ohni, a keď sme sa stretli teraz asi po nejakých 5-7 rokoch znovu, bol som kázať na nejakých cirkevných vodcov jednej denominácie, hej, ma pozvali, a keď on tam bol, je super ťa vidieť, a jak veci idú, a sme rozprávali o veciach, a keď sme sedeli spolu pri večeri, hovorí, wow, super je, že stále si taký nadšený, ono, hej, že tak veci sa majú. A ja som s ním rozprával, zdial som s ním tento verš, a som hovoril o tom, že vlastne dneska je ten deň, že teraz je to, že vlastne môžeme vidieť, ako Sväté písmo sa naplňa, hej, a vlastne musíme rozšíriť prebudenie, musíme ho priniesť k ľuďom, hej, urobiť všetko preto, spoľahnúť sa na Božie slovo, a budeme vidieť, ako cirkvi budú rásť, budeme vidieť, ako ľudia budú prichádzať k Pánovi, budeme vidieť, ako slepí budú vidieť, ako chromí budú chodiť, o všetkých tých veciach. On na mňa tak pozrel, ale čo ak nie? A ja som mu to znovu začal opakovať, znovu dookola. A viete čo, asi možno 7-krát alebo 8-krát on mi dal znovu tú otázku, čo ak nie, čo ak my to neuvidíme. A ja som povedal, vieš čo, ja sa nesnažím ani nerozmýšľať o tom, či aby sme to nevideli. Proste ja žijem preto, ja dýcham preto. Každá bunka môjho tela vlastne žije preto, vlastne, lebo Boh to povedal, čo oko nevidelo, on to pripravil. Ale ak sa mne to nepodarí, ak naozaj, že v mojom živote, ktorý Boh mi odradil na tomto svete, to neuvidím, tak to prenesiem na ďalšiu generáciu. Nemyslím fyzicky mojich synov, hej, ale myslím tá generácia duchovná, ktorá prichádza, a on na mňa pozrel a hovorí, vieš čo, to je obrovská pravda. Veľakrát my rozmýšľame, to je niekde ďaleko, niečo neuskutočniteľné, ale viete čo, to je dneska prednešok. Ale záleží na nás, čo s tým urobíme. Viete čo? Boh nás povolal všetkých, každý jedno z nás. Prosím vás, ja teraz nerozprávam k pastorom. Hovorím k veriacim. Boh každý jednoho veriaceho povolal na to, aby žil výnimočný život. Každý jeden veriaci, aby žil nadprirodzený život. Aby žil život Duchu Svetom. Amen. Na deň, keď si prijal Ježiša Krista, ty si prijal Božie kráľovstvo. Ježiš Kristus, nebeský Otec, Duch Svätý, on prišiel do tvojho života. Nebeské kráľovstvo. Ak pozrieš do Evanjelia Matúša, 28. kapitoly, tam je zaujímavá vec. Neviem, koľko tu mám teraz eur. Kamil, choď, dajte to eurá niekomu. Povedzme, že toto je Božie kráľovstvo. Choď, daj to niekomu. Ja som mu to dal, on to prijal. Čo Ježiš povedal? Ja vám dávam kráľovstvo. A chodte a rozšírte kráľovstvo. Chodte, vyhláste alebo deklarujte kráľovstvo. To znamená, my sme prijali Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo je nás. To znamená, nemôžem dať niečo, čo nemám. Aby som ten balíček nemal u seba, nemohol by som ho niekomu dať alebo delegovať niekoho na niečo, aby ho dal niekam. Ale doslova, my sme prijali kráľovstvo. My sme prijali neobmedzenú moc a silu. Ako to môžeme vedieť? Ak pozeraš pozorne, druhá kapitola stále v Korinským, 10. verš, ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spituje všetko aj hlbiny Božie. Duch Svätý ti to zjavil. Duch Svätý, on ti to zjavil. Každému veriacemu Duch Svätý to zjavil. Že tie veci, o ktorých možno snívaš, ktoré sú tvojim snom, možno snívaš o veľkej cirkvi.
to som počul s ním, že na novej práci. Hej. Boh to pripravil. Boh to dal. Napríklad ja som zdieľal jednu vec, pretože jedna z prvých vecí, keď som prišiel do Srbska, tam ma vítali s červeným kobercom, všetci mi tľaskali, hurá, super, dobre, že si prišiel, všetko je v najlepšom poriadku, všetko sa dá uskutočniť. Nie, bolo to naopak. Keď som rozprával s pastormi a keď som im povedal, čo Boh ma povolal, alebo čo Boh dal moje srdce, si ty normálny? Uvedomuješ si, kam si prišiel? Toto je Srbsko! Tu sa to nedá urobiť! Tu neúspeješ! Jedna z prvých vecí sme založili vydavateľstvo, vydávať knihy. Knihy! Vydávať v Srbsku, aby si niekomu predal! Možno, ak by si ich rozdával, tak môžeš ich porozdávať ľuďom, vtedy ti možno príjmu, ale aj to sa ti nepodarí. Musíš mať veľmi dobrého sponzora niekde v Amerike. V dnešnej dobe máme, ja už neviem koľko titulov, ja som to prestal počítať. Len tento rok sme vydali okolo 15 titulov. V náklade rámcovo 30-40 tisíc kusov. A niektoré sme aj 5 tisíc robili. 30-40 tisíc kusov kníh sme vydali tento rok. Prvý rok, keď som prišiel do zeme, keď sme začínali, prvá kniha, ktorú sme začínali vydávať, uspel som dať dohromady hotovosť, aby sme zaplatili tlač knihy, tie peniaze mi ukradli. Do zamknutého auta niekde v Maďarsku mi ukradli tie peniaze a ja som to zistil až niekoľko stovák kilometrov, keď som u Svokorovcov vykladal veci z auta von a vtedy som zistil, že nám chýbajú doklady, veci, myslím, cirkevné papiere, pečiatka, rôzne cirkevné dokumenty, rodné listy, blablabla, počítač. Tak, zhruba za 5 minút, keď sme odišli na benzínku, vycikať sa, vrátiť sa naspäť. A mňa chytla panika. Viete čo, ja som sa modlil, to bolo niečo zúfale. Ale Kamil pozná moju manželku, ja som sedel na gauči. Muž viery. Halleluja, šidorama, karoba, moša, karoba. Pane, prosím, víťazstvo v tej situácii. Skoro 2 dní som nespal, som sa triasol, ja som nevedel čo robiť. Knihy v tlačiarni, ktoré musíme zaplatiť. Zodpovednosť kvôli copyrightu, povoleniam a všetkým tým veciam. A moja manželka prišla ku mne a hovorí, čo robíš? Modlím sa k Pánovi za víťazstvo. A ty si hovoríš, Boží muž, vstaň a volaj k Pánovi. Viete čo, v tej chvíli sa niečo pohlo vo mne. Ono bolo tak, yes, madame, ono. A som vyskočil jak raketa. A začali sme, viete čo, ja som kričal z hĺbky z môjho vnútra, som volal k Bohu ako nikdy predtým. A vtedy modlitbe som vyhlásil jednu vec. Diable, možno si dokázal ma spomaliť, ale nikdy ma nezastaviš. A ja ti prikazujem, všetko, čo si mi ukradol, mi 7-krát násobne vrátiš späť. A ja ti sľubujem, že budem vydávať ďalšie tituly, budem vydávať knihy viery, aby sme budovali ľudí. Teraz sme mali pred dvoma týždňami sme mali konferenciu, 2 týždne. Som nechápal ľudia, ktorí prichádzali z miest, ktoré ja neviem, či existujú na mape u nás, hej, a prichádzali a hovoria, brat Miro, aha, to si ty, tá kniha, tá a tá, to znamenala toto pre mňa. Keď som prechádzal cez tú a tú nejakú životnú udalosť, tá kniha bola pokrmom pre mňa. Mi veľmi pomohla. A to bolo niečo nádherné. Amen. Halleluja. Poďme do Efeským. Tretia kapitola, 9. 10. verš. A osvietiť všetkých, čo a aká je tá správa tajomstva skrytého od vekov v Bohu, ktorý stvoril všetko skrze Ježiša Krista, aby bola teraz skrze cirkev oznámená kniežatstvám a mocnostiam po nebeských oblastiach prerozmanitá múdrosť Božia. Jeden anglický preklad hovorí, že mojou úlohou je odhaliť a urobiť jasný tento výnimočný Boží plán, ktorý je oznamovaný a vyhlasovaný medzi anielmi. Hej. Našou úlohou je odhaliť a urobiť jasný ten výnimočný plán. Boh nepovolal len niekoho, aby robil nejaké výnimočné veci. Boh povolal každého jednoho z nás,
Hej. Zober si, spasenie, to je výnimočná vec. To je niečo výnimočné. Na začiatku pastor, o čom rozprával, hej, čo vlastne Ježiš pre nás urobil. On to nemusel zniesť. On to nemusel trpieť. Hej. Dokonca, keď stal pred Pilátom, on mu povedal, ak by ti nebolo dané to urobiť, ja som mohol zavolať nebeské légie. V tom období myslím, že Rímska ríša disponovala 9 légiami a vlastne on pospomnul 12 légií. Hej. Takže ja si myslím, že Piláta to vystrašilo. On to nemusel urobiť, ale ten plán bol výnimočný. A keď ten plán, aj ten skutok, všetko, čo to urobil, bolo výnimočné, on to prenesol do nás. Hej. Keď si prevýšia Krista, keď sa znovu zrodil, ty si prijal Božie DNA. Hej. My sme semenom Abrahamovým. A Biblia hovorí, že Abraham je otec viery. Hej. A vlastne my sme boli zasadení a je na nás, aby sme odhalili ten plán, aby sme ho objavili, aby sme ho vyhlásili, aby sme ho urobili výnimočným, hej, pretože ten plán je vyhlasovaný v ponebeských oblastiach. On je vyhlásaný v nebeskej atmosfére, hej, on je vyhlasovaný medzi anielmi. Veľakrát ľudia, veľakrát veriaci. Vieš čo, ale mňa sa to netýka. To má pastor na starosti. To je pastorová zodpovednosť. A žijú, si vytvoria nejaký status quo. Hej. Ja za to nemám vec. Ale vieš čo? Nie, týka sa to každé jedno z nás. My musíme prelomiť status quo. Uvedom si jednu vec. Buď si na Božej strane, alebo si na nepriateľovej strane. Neutrálna zóna neexistuje. Kresťanstvo není nejaká dovolenka niekde, že si sedím v Chorvátsku pri pláži a popíjam si ožujsko pivo. A neviem, aký majú tam ešte nápoj. Karlovačko. Karlovačko, no. Abo nejakú limču si tam s pizzou dávam, alebo nejakým kalamárom, hej. To nie je dovolenka. A veľakrát kresťania sa takto správajú, hej. Ja nič. Ale my musíme prelomiť ten status quo. Slovo výnimočný, ak pozeráš, hľadaš v nejakých slovníkoch, znamená ísť za hranicu bežného. To, čo prekračuje obvyklú mieru a niečo, čo je možno ani nepredstaviteľné. To znamená ten výraz byť výnimočný. Ísť za obyčajnú mieru v svojom živote. Ak si to dneska nikomu nekázal, prekroč tú svoju obyčajnú mieru. Ak si to dneska v dávaní mal určitú mieru, prekroč svoju mieru. Ak niektoré veci neboli v tvojom živote, ako si predstavoval, urob krok viery a prekroč tú obyčajnú mieru. Choď za hranicu bežného, pretože prečo? Boh pripravil veci pre tvoj život, ktoré oko nevidelo, ucho nepočulo a na mysl človeka nevstúpilo. A viete čo, ja viem, o čom rozprávam. Žijeme v krajine, ktorá je na a nech to ani nazvať. Ja som to nazval takto. Tá krajina je super bohatá krajina. Sama v sebe, v všetkých prírodných zdrojoch, ktoré má. Naša oblasť, kde sa nachádzame, je veľmi bohatá na poľnohospodársku produkciu. Ale ľudia žijú veľmi chudobne, a neviem teraz štatisticky tie percentá, ale strašne veľa ľudí žije na hranici chudoby. Napríklad rozprával som svedectvo, žijem v obci alebo dedine, ktorá má okolo 3000 obyvateľov a keď sme, pán mi dal na srdce, aby sme sa postarali o ľudí, ktorí sú v núdzi a keď som rozprával so starostkou, so sociálnym úradom a s Červeným krížom, tak len najkritickejšie rodiny sme došli do čísla okolo 200 ľudí. Z 3000 asi na 200 ľudí. Hej. A sme sa rozhodli im pomáhať vlastne v zimných mesiacoch, 3 mesiace variť raz týždeň, aby dostali teplé jedlo. Ako v našich silách, ako v cirkvi, je to nemožné. Je to nepredstaviteľné, aby sme to zvládli. Ale už čo je cirkev, moja cirkev je tak vytrenovaná, že prvá otázka, ktorá zaznie, asi si istý, že ti pán rozprával? Že ti Boh povedal, áno, som si istý. Tak už neriešia, odkiaľ na to vezmeme. Lebo si zistili, že to nemá zmysel sa ma pýtať, či na to máme, alebo to nemáme. Hej. Ideme urobiť krok viery.
Ideme urobiť niečo výnimočné. Niečo, čo Boh nás vyzval, alebo nás povolal, aby sme urobili. A 2 roky po sebe stále sme to zvládli a Boh urobil nadprirodzené divia zázraky, hej, aby sme nakrmili týchto ľudí. Ja niekedy ja žasnem, rozmýšľam, niekedy si aj nevedomím, odkiaľ niektoré veci alebo zdroje prichádzajú, ale sme sa rozhodli byť poslušní tomu, čo Boh povedal. Hej. A to znamená žiť za hranicou bežnej miery. Možno keď sme si spočítali naše dinár, u nás je dinár, lokálna mena, keď sme si spočítali svoje centiky, evrička, si povedali, to sa nedá urobiť. Ale otázka znie, čo Pán povedal. Veľakrát znie, čo znamená, čo Božie slovo nás vyzýva urobiť. Hej. Božie slovo nás vyzýva, alebo nás pozýva do toho, aby sme naozaj žili ten výnimočný život. Aby sme žili život, aký On naplánoval pre každého jedného z nás. Ak zoberieš štatisticky filmy, ktoré sa vysielajú v televíziách alebo v kinách, možno ženy by povedali, že najsledovanejšie budú romantické filmy. My muži by sme možno povedali, že to budú nejaké akčné, povedzme nejaké športové, o hokeji, o futbale, alebo takto. Ale viete čo, štatisticky filmy, ktoré najviac zarobili, na ktorých bolo najviac divákov, ktorí boli najsledovanejšie, sú o superhrdinoch. Typu Superman, ten čo... Avenger, alebo ten, čo má ten taký kot. Ten Spider-Man, alebo takéto. O nadprirodzených nejakých hrdinoch. Hej. To sú najsledovanejšie štatistické filmy. Prečo? Pretože v každom z nás je niekde zakodované, vsadené to, že my hľadáme niečo nadprirodzené. Hľadáme niečo, čo je za bežnou mierou. Ak by si pozrel do skutkov 10.26, a Peter ho pozdvihol a povedal, vstaň, veď a ja som človek. Čo sa tam udialo? Cornelius mal víziu anielov, poslal svojich sluhov, Peter mal víziu ohľadom tých zvierat a keď sluhovia prichádzali, ja neviem, čo im Cornelius povedal, ale oni na neho pozerali ako nejakého super človeka. A oni prišli a začali sa mu kláňať. On povedal, nie, nerobte to. Veď a ja som človek. Ja neviem, čo všetko oni o Petrovi počuli. Ak by sme mohli pozrieť skutky 14, 11 a 15, skutky 28, 6, tam vlastne môžeme vidieť o Pavlovi podobnú istú vec. A on hovorí o tom, že aj vy sme ľudia, alebo 28, 6 pozerali na ňu ako na Boha. Prvá cirkev, ona žila ten výnimočný život. Ona žila nadprirodzený život. A my sa musíme vrátiť do toho, hej, aby cirkev sme žili nadprirodzený život. Ten výnimočný život. 17. kapitola 6. verš hovorí o nich, o tých, ktorí sú ako ktorí pobúrili celý svet. Takže to bol nejaký prvý, to bol pohľad na prvú cirkev. Ja neviem, či na nich pozeral ako na super hrdinov, alebo akým spôsobom Pavlovi chceli dokonca obetovať. Pavol musel roztrhnúť svoje rucho, ho ľudia, zastavte sa, nerobte to. Pretože ľudia tam videli tú výnimočnosť, videli tú nadprirodzenosť. Viete čo, veľakrát my sme príliš mentálni. Bol som pred niekoľkými rokmi, to už je dávno, bol som v Poľsku pozvaný robiť jednu takú trojdňovú evangelizáciu. Vtedy moja manželka ešte nemala slovenské občianstvo, mala srbský pas, tak sme trošku mali problémy na ešte, vtedy ešte bol normálny hraničný priechod medzi Slovenskom a Poľskom, hodinu nás držali, tá osoba, ktorá nás mala vyzdvihnúť, tam chudák stepovala, pozerala, čo tí colníci tam s nami vyrábajú, ja po neviem akých prehliadkách a čoho všetkého, slovenská Biblia, anglická Biblia, 3 páry ponožiek a ono, keď videli srbský pas, tak nás nakoniec pustili, tak sme trošku mali, boli sme v časovej tiesni, tak doslova sme išli hneď, nás dovezli na zhromaždenie,
vlastne s pastorom sme sa dohodli o nejakých veciach, ako niektoré veci budú fungovať. A vlastne, ak išli chvály, pastor ma pozval, dal mi slovo a začal som, jak mi dal slovo, začal som cítiť nepokoj v svojom duchu. A sa ho pýtam, pastor, ako môžem mať úplnú slobodu, môžem robiť veci po svojom, hej, v poriadku, rob si veci, ako chceš. A tak všetci sa postavte, ideme sa modliť. A začal som sa modliť a začal som lámať ducha čarodenictva. Začal som prichádzovať, aby veštecký duch, duch čarodenictva, aby zmizol z tohoto miesta. Začal som vyhlasovať Božie kráľovstvo, povolávať nebeské légie anielov, hej, a naraz atmosféra sa uvoľnila. A zhromaždenie išlo, niekoľko ľudí boli spasení, niekoľko ľudí bolo uzdravených, hej, a večer sme potom sedeli u pastora doma a tak sedíme a rozprávame a potom pastor mi hovorí, ešte musím ti prezradiť pravdu. Hovorím, že čo sa stalo, čo som urobil, ako, v čom, čom je vec. Hovorí, no my sme ti zámerne nepovedali, na druhom konci tej chodby, to bol nejaký kultúrny dom alebo niečo, nejaká známa čarodenica, veštkyňa, ona si prenajala miestnosť v tom istom termíne a chystala sa robiť seance tam, vykladať ľuďom a neviem čo všetko. A naši uvádzači, keď stali na dverách, ono videli, ako ľudia prichádzali, hej, lebo som si všimol, že počas zhromaždenia niekoľko, možno 20 ľudí potom došla, postupne začala sa sala naplňovať a hovorí, prišli k dverám, sa zastavili, otočili a napochodovali ku nám. Na druhý deň ona mala držať kampaň isté tie 3 dni, ako sme mali mať evangelizácii. Na druhý deň vidíme, že bolo napísané, že všetky seance sú zrušené. Boh nás povolal, aby sme žili výnimočne a nadprirodzení. Bez ohľadu, s kým sa stretneme. Ktokoľvek príde na našu cestu. Keď som prišiel do Srbska, stala sa mi jedna zaujímavá vec. Som sa vracial z niekde z nejakej cirkvi, ktorý sme ešte len zriadzovali miesto, kde budeme bývať, sme boli u svokrovcov a v susedstve bola jedna žena, ktorá trošku mala problém, duševné problémy, povedzme, hej, mala nejakú zvláštnu diagnózu a vlastne tedy, keď som šoferoval auto, Boh mi rozprával ohľadom Srbska, ohľadom Balkánu, začal mi rozprávať ohľadom prebudenia, že Boh mi dá prebudenie, Boh mi vydá určité veci, ktoré sa tam budú diať. A keď som vystúpil z auta, som ho zamykal a išiel som k bráne k svokrovcom, tá žena doslova holá tam pribehla a začala vykričovať po mne, čo si ty myslíš, čo tu robíš, nikdy sa ti nepodarí, nikdy nebudeš môcť, Boh ti nedá túto zem. A ostal som prekvapený stať, nie z toho, ako som ju tam videl, ale čo rozprávala. Pretože diablovi sa nepáčilo. Aj dneska sa mu stále nepáči. Hej? Ale my sme sa rozhodli, že ten výnimočný život, život, ktorý Pán dal pre každého jednoho veriaceho. Nie preto, že ako Miro Fico ja som niečím špeciálny. Ja veľakrát hovorím, Fico je politik a Fic je Boží služobník. My sme si to rozdelili. To je bratranec z 10. niektorého pokolenia. Záleží, kto ho má rada, kto nemá rada. A my ho žehnáme, pretože je premiér našej republiky. Hej, modlíme sa za neho, aby robil dobré rozhodnutia, správne rozhodnutia, že Biblia nám to prikazuje. Hej. Ale je to na tebe, na každom jednom z nás, či dovolíš Bohu, aby ťa používal, robiť tie nadprirodzené veci, alebo tie výnimočné veci, že každý z nás, my sme povolaní do toho. Každá jedna osoba. Mám jedného Róma v cirkvi, snažili sme sa tiež pomáhať chudobným ľuďom, vtedy sme vlastne cez tie Samaritan Purse, sme išli po domoch a sme donášali pomoc tým deťom a sme rozprávali s rodičmi a asi po 2 rokoch ten manželský pár na nejakú inú akciu, ktorú sme robili pre deti, vianočnú sa zjavil a Boh ho tak zasiahol, že vlastne ostal v cirkvi, sa znovu zrodili, prijali krst Duchom Svätým, on, manželka, dieťa, sú pokrstení vo vode, hej, stali sa nádhernými členami cirkvi, ale hneď asi týždeň, dva na to, keď začal chodiť ku nám do zboru, prišiel ku mne a hovorí, pastor, no čo je? Vyhodili ma z práce. A čo mám ja s tým robiť? Ja som pastor, ako ja viem pastorovať cirkev, ako ja nie som podnikateľ. Ale vieš čo, dobre, porozprávajme sa. Začali sme rozprávať a začal som mu vysvetľovať niektoré veci a hovorím, vieš čo, budeme sa spolu modliť modlitbu viery. Budeme žiadať Boha o zázrak, aby ti dal prácu. A ti hovorím, že zhruba do mesiaca sme sa dohodli, budeš mať 3 alebo 4 pracovné príležitosti, aby si si vybral. Asi o 2 týždne pribehol ku mne, ono, pastor, hovorím, čo je, čo sa stalo? Hovorím, neviem, čo mám robiť, no čo sa stalo? Mám 4 pracovné príležitosti, neviem, ktorú si mám vybrať. No hovorím, ktorú chceš?
No tú pôvodnú, kde som predtým pracoval. On pracoval v jednej stavebnej firme. Oni v tom období vyhodili, myslím, okolo 100 ľudí, alebo cez 100 ľudí vyhodili. Naspäť zobrali len dvoch. Jedného nejakého človeka a jeho ako Róma. V zemi, v krajine, kde je absolútna nezamestnanosť. Ak sa rozhodne žiť život výnimočný, vyhlás ten plán, ktorý Boh dal do tvojho života. Ten sen, tú vec, ktorú vložil do teba. Pretože prijal si Božie kráľovstvo. Prijal si autoritu, vládu a moc. Každý z nás sme to prijali. Ale na nás, do akej miery to urobíme. Do akej miery to vyhlásime. Pred niekoľkými rokmi bol som v situácii, mal som sen. V sne sme prišli s Ježišom k posteli zomierajúcej osobe. A ja som tam stál a čakal som a pozeral som na Ježiša, čo urobí. A keď som tam tak stál a čakal, hovorím, Pane Ježiši, ale prečo nič nerobíš? Tá osoba zomiera. Vieš, ako som dostal odpoveď? To je tvoja zodpovednosť. A s tým to skončilo. Niekoľko dní na to som bol navštíviť jednu rodinu. To bolo v inej oblasti, v inom meste, hore v Subotici. Tam sme navštívali jednu rodinu, ktorej sme kázali evanjelium. Prišla ich dcéra so slzami v očiach. A hovorí, ona mala dvojtýždňového alebo trojtýždňového syna, porodila. Mal diagnostikovanú nejakú zvláštnu chorobu srdca a nutne potreboval transplantáciu srdca. A v tom období oni žiadali v markách, neviem, 10 alebo 20 tisíc mariek, zhruba dneska asi 10 tisíc eur, nejakú šialenú sumu za to, aby mohol byť operovaný, pretože ináč dieťa povedali, že do niekoľkých mesiacov zomrie. A vtedy som si spomenul, čo pán mi hovoril v tom sne. On vieš čo, ona vedela, že som kazateľ, že som pastor, že som veriaci. On vieš čo, či sa môžeme pomôcť za tvojho syna. Súhlasila. Tak sme zobrali hygienický kapesník? Vreckovku. Sme sa pomodlili. A vlastne sme poslali s ňou domov k jej synovi. Zhruba o mesiac som bol znovu u jej rodičov a ona zhodou okolností tam prišla, tak skoro skočila po mne, že ďakujem, on už zastal sa, čakaj, čo sa udialo. Boli sme na vyšetreniach, dokonca ma poslali niekoľkokrát, 3 alebo 4 krát ma poslali na vyšetrenia, urobili nové rentgenové snímky a ten lekári, ktorí diagnostikovali tú vrodenú vadu, ktorí nevedeli pochopiť, srdce malo úplne nové dimenzie, miery, tvar, miery, všetko. Oni sa pýtali, ako my nevidíme žiadny zásah na tom tele, a kde si ho nechali zoperovať? Akým, hovorí, nikto. Hovorí, pastor sa modlil za môjho syna. Boh nás povolal, aby sme žili ten výnimočný život. Čo oko nevidelo, ucho nepočulo a na srdce človeka nevstúpilo, Boh to pripravil pre tých, ktorí ho milujú. A ja verím, že vy ste ľudia, ktorí milujete pána. Viete čo? To len zoberie to, sa odvážiť, veriť Božiemu slovu. V Izajašovi napísané, že Božie slovo, ktoré vychádza z Božích úst, sa nevráti prázdne. Ja som to minule povedal jednu vec, že viete čo? Boh si nemôže dovoliť ten luxus, aby to slovo sa nevrátilo prázdne. Ono sa doslova, ak vyjde slovo uzdravenia, ono sa nemôže vrátiť prázdne, kým to nevykoná. Ak je to slovo požehnania, ono sa nemôže vrátiť, s kým ono nevykoná to, na čo je poslané. Ak je to slovo spasenia mojej rodiny, sa nemôže vrátiť prázdne, kým to neurobí. Ak je to slovo niečoho, čo môžeme nájsť v tejto knihe, na čo môžeme stať, akékoľvek zasľúbenie, a my budeme stáť vo viere, ono sa nemôže vrátiť prázdne, bez toho, aby to nevykonalo. Pretože náš Boh není klamár. On je verný Boh. On je pravdivý Boh. On len hľada niekoho, niekto, čo sa odváži mu veriť. A keď dneska ráno, o čom som rozprával, zdieľal, viete čo, není, veľakrát my čakáme, že Boh to urobí takto. Boh má svoj čas. Ja niektorým vecem nerozumiem. Ja nerozumiem Božím časovaniam, Božím plánovaniam. Môžem sa len zúčastňovať toho. Ale Boh očakáva na mne, na každému z nás, že tú mieru viery, ktorú vložil do môjho života, tú výnimočnosť, to Božie kráľovstvo, že mu dovolím, aby plynulo cez nás, aby sme ho prinesli k ľuďom. Máme obrovskú náklonnosť u nás v dedine. Naša starostka, veľakrát, keď som s ňou sedel, rozprával o niektorých veciach. Jedna z prvých vecí bolo
keď sme robili jednu vianočnú akciu, nám dala Dom kultúry bezplatne a dokonca prijala pozvanie, aby tú udalosť otvorila. Ja som nechápal, náš Darko tam nahrával to, a ja, keby ľudia nevedeli, že ona je starostka, niekto by si pomyslel, že to je osoba z cirkvi, ktorá dobre rozpráva o cirkvi. Ja som tam sedel nechápajúci ako wow. Po nejakom čase som s ňou sedel u nich v kancelárii a som zistil, že má rakovinu. Sľúbil som, že nepoviem čoho, takže to aj vám nepoviem čoho. Že má rakovinu. A tak sme sa dohodli, že v cirkvi poviem, že je chorá, ale nepoviem presne detaily, že sa budeme modliť. Asi po niekoľkých mesiacoch som mal s ňou stretnutie ohľadom nejakých vecí, sme potrebovali niečo vyriešiť. A keď sme rozprávali o niektorých tých záležitostiach, nejakých, čo chceme cirkev urobiť, nejaké veci, čo ona ako starostka mala na nás, hej. A mi hovorí, že chcem sa ti poďakovať. Hovorím, za čo? Hovorím, že nikomu si nepovedal, o čo sa presne jednalo a ďakujem ti, že sa modlíte. Hovorím, ako vieš, že sa modlíme? Niekoľko týždňov na to mi dala správu, že bola úplne uzdravená. Ona ešte nechodí do cirkvi, ona je pravoslávkyňa. Hej? Ale ona už zažila Boha akcii. Prečo? Pretože sú ľudia, sú veriaci, ktorí sa rozhodli žiť výnimočný život. Mali sme jedného chlapca, ktorý teraz začal chodiť ku nám do cirkvi. Rozprával som o tom, čo Boh robil na detskom tábore toto leto u nás. Hej? Počas posledného zhromaždenia s deckami. Mali sme okolo 100 deťak, deti a tínedžerov v budove. Hej? Sa prehnala vlna Ducha Svätého, kde deti ležali na podlahe, plakali, smiali sa, rôzne prejavy. A čo bolo najzajímavejšie, v pravoslávnom pozadí mnohí ľudia, ak povieš Ježiš Kristus, nevedia, kto to je. Keď povieš Nový zákon, čo to je? Hej, Boh, Biblia, to možno tomu pochopia. Hej, možno keď prídeš, že Svätý Sáva, nejaký svetec, to budú vedieť, hej, ako niečo. Ale Ježiš a také veci, alebo niektoré osoby z Biblie. A naraz začali prichádzať k mojej manželke a hovoria, že teta Sneža, videl som osobu. A začal dávať biblický opis z knihy Zjavenia. A my sme len žasli. Tie deti nemali šancu to vedieť. Prišiel jeden mladý chalan, on má myslím 14 rokov, tak nejak. Na kameru nemôžem povedať. Prišiel v nedeľu do zboru a povedal, ja chcem začať chodiť k vám do zboru. Hovorím, ja som zažil Boha, hovorím, mňa nikto nepresvedčí, že Boh neexistuje a chcem k vám chodiť do zboru. A on začal chodiť. Niekoľko týždňov na to som sa stretol s jeho otcom, hovorím, no sused, musíme sa porozprávať. A je, začínajú problémy. Chcem sa ti poďakovať, že môj syn chodí k vám do zboru. Viem, že príde môj čas. Teraz tesne pred odchodom, v stredu bol u mňa v dvore, bol by niečo pozrieť ohľadom pece, máme pec na drevo, uhlie a také niečo, čo sa tam potreba pozrieť. A mi hovorí, vieš čo, ja viem, že môj čas prichádza, keď budem musieť odovzdať svoj život Bohu. Ja som povedal, OK, ja ťa nelanarím. Ja chcem, aby Boh ťa získal. Ja ťa nechcem presvedčiť. Naše dvere sú ti otvorené. Pretože ľudia začali vidieť tú výnimočnosť. Ak to ľudia začnú vidieť, niečo ich začne priťahovať. Amen. Amen. Začni odvážiť sa žiť. Ja neviem, že to bude ľahké. Ja neviem, že to bude jednoduché. Ale keď urobíš ten krok viery, hej, začneš vidieť, ako nebo sa začne vylievať na vás. Keď som rozprával o tom, že keď sme začali robiť prvé napríklad pastorské konferencie, semináre, rôzne veci, viete čo, pastori ma vysmiali. Keď som tam pricestoval pred 11 rokmi, bolo skoro nezamysliteľné, aby si dal dohromady dvoch alebo troch pastorov. Prosím vás, teraz možno trošku zveličím, ale chvíľa mi tak vyzeralo, aby sa nepostrieľali medzi sebou alebo nepovyťahovali nože a neviem, čo by robili. Ako aj dneska sú niektoré frontové línie, hej, ale to bolo žalostná, zúfalá situácia. Ak si dal dvoch letničných dohromady, mal si minimálne 4-5 teológie, ak nie viac. Hej. Jedna z posledných konferencií, ktoré sme robili pre pastorov, alebo pre manželské páry pastorské, kde tí pastori sú volaní len na špeciálne pozvanie, pretože 80% nákladov uhrádzame my za nich, pretože mnohí si to nemôžu dovoliť, hej, pretože mnohí sú z veľmi chudobných pozadí a takto, tak sme mali okolo 40 manželských párov asi z 5 alebo 6 denominácií. To je niečo nadprirodzené, hej, čo začal Duch Svätý robiť medzi nimi. Teraz posledná konferencia, ktorú sme mali,
Ja viem, že pre vás toto číslo je veľmi malé, ktoré poviem, ale u nás to je, ak by si mal niekoľko tisíc ľudí naraz pohromade. To bola len regionálna konferencia, ktorú sme robili v Novom Sade, to je druhé najväčšie mesto u nás v štáte, kde sme mali ľudí zo Srbska, Chorvátska, niekoľko osob z Bosny, z Čiernej hory, z Makedónie. Hej. To bolo zaujímavá jedna vec, pretože ja som vedel o nás, o Srboch som vedel. Vedel som z Chorvátska, pretože pastor z ich skupinou boli z Chorvátska. Vedel som jednom pastorovi z Bosny, pretože môj priateľ a pomáhame mu sprostredkovať tlačiť nejaký časopis, ktorý zasahuje celý región. A ostatných som nevedel, že tam budú. A keď sme pripravovali konferenciu, moja manželka mala na srdci veľmi jednu pieseň, ktorá je veľmi stará letničná pieseň. Nie preto, že sme nostalgicky za nejakou bývalou Juhosláviou, to bolo, to prešlo, ale čo vidíme, veríme za región, nie Srbsko, Chorvátsko, Bosna, oddelenie, ale lebo že tu je spoločná história, spoločná minulosť, všetky tí veci. A vlastne sme ľuďom vysvetlili prečo, začali sme spievať, že Boh podvihuje Boží národ v bývalej Juhoslávii. A keď sme to spievali, Duch Svätý mi hovorí, pozvi zástupcov všetkých tých bývalých republik, nech prídu dopredu a nech sa modlia. A ja som bežal na pódium zobrať mikrofón a vtedy v hlave, no a čo, ak títo dvaja tu nebudú? A už bolo pozdne, už moje ústa rozprávali. Niekedy lepšie, rýchlejšie konať, než rozmýšľať. V mojom prípade to je veľakrát častejšie, že skôr niečo urobím, než porozmýšľam a potom, a pane, a čo ak z toho bude prúser? Hej? Ale už je pozdne. Ak som pozval tie republiky, aby prišli, skoro z každej tej republiky zástupca toho národa tam bol. Okrem Slovenii. A sme sa modlili za Boží pohyb v celom tom regióne. Za zmierenie. Hej, aby Božia obnova prišla. A to bolo niečo fantastické. V ten večer my sme mali z budovu zhruba na 200 ľudí a už ten večer sme prekročili kapacity tej budovy. Mali sme cez 200 ľudí ten večer. Na druhý deň sme začali mať seriózne problémy, pretože sme mali cez 300 ľudí. Ľudia nám sedeli po pódiu. Hej. Deti sedeli v klinoch u rodičov. Ale čo bolo zaujímavé, čo sa udialo počas druhej služby, tesne pred kázaním, ono, v celej vlastne miestnosti začal padať zlatý prach. Ja, mne je mi ľúto, ja som veľmi špatný komercionalista. Nezobral som so sebou, chystáme sa urobiť, zaliať vzorku do plastiky, aby sme mohli ukázať, ale v pondelok sme to nechali v Chorvátsku otestovať v zlatníctve a zlatníctvo potvrdilo 24 karátové zlato. Hej. Viete čo, pre mňa není podstatné, že padal zlatý prach. Pre mňa je podstatné tá Božia prítomnosť, ktorá začala meniť ľudské životy. Hej, keď ľudia nám potom nás kontaktujú, dodneska mi prichádzajú e-maily, SMS-ky, správy cez Facebook, čo to s nimi urobilo, akým spôsobom to vplyvalo na nich. Jeden z pastorov, keď som mu telefonoval, že vlastne je to potvrdené, že to 24-karátové zlato, ináč to je najčistejšia forma zlata. Dobrá vec, ktorá sa mne osobne páči na tom, musel by si mať neviem koľko kilogramov toho zlata, aby si ho mohol predať, pretože len vtedy môže byť spracované, aby naviazalo na seba nejaké iné kovy, aby bolo byť na 18 alebo 20 karátové. Takže to znamená, že s Božou slávou nikto nemôže kupčiť. Haleluja. To je dobrá vec. Hej. Takže Božú slávu nemôžeš predať, nemôžeš kúpiť. Hej. Takže to je Boh. Hej. On je suverénny Boh a on si bude robiť, čo on chce a ako chce, na aký spôsob. Ale on hľadá ľudí, hľadá teba a mňa. Hej. Ľudí, ktorí naozaj zoberú a vyhlásia ten výnimočný plán. A jedna z tých osôb, keď som rozprával s tým pastorom, keď som mu telefonoval, že to oficiálne to potvrdené, hovorí, je dobre, že to môžem potom v cirkvi prezentovať, pretože nejaká skupina z ich cirkvi bola u nás na zhromaždení, vlastne na konferencii a niektorí ľudia, to je náhodné, alebo tak, alebo to bolo nejaká smietka na koberci. A mne sa páčilo, čo mi ten pastor povedal. Tá sestra povedala jednu vec. Hovorí, ja som to videla na vlastné oči. Ja som zažila Boha spôsobom ako nikdy predtým a mňa nikto nepresvedčí, že pre Boha nič nie je nemožné urobiť. A takéto vyhlásenia počúvam od konferencie. Ale Boh hľadá ľudí, ktorí sa odvážia mu dôverovať. Ktorí sa odvážia mu veriť. Není na tebe a na mne. Alebo to není o tebe a o mne. To je o ňom. Pretože on je svrchovaný Boh. A viete čo? On vyleje svoje prebudenie.
Jeho sláva bude známa po tejto zemi. Otázka znie, či ty i ja budeme prítomní toho. Ja osobne chcem byť prítomný toho. Ale to znamená, že musím byť pripravený zaplatiť cenu. To znamená, že musím byť pripravený urobiť ten krok viery. Porušiť ten stav status quo. Urobiť ten krok, áno pane, ja vychádzam von zo svojho komfortu, vychádzam von zo svojej komfortnej zóny. Hej. Mohli by som sa možno pozrieť na Petra. Všetci, ono veľakrát ho, vidíme ten obraz, topiaci sa Peter. To je nezmysel. Jedenásti, ktorí mali strach a jediný, ktorý mal odvahu. Áno, on sa topil, pretože začal pozerať na okolnosti. Ale ešte dobrá vec, pán bol tam, aby ho zodvihol. Ale on chodil, on urobil, ja neviem, koľko krokov urobil, Biblia nám neudáva, koľko krokov. Ale on chodil. On vyšiel von zo svojej komfortnej loďky. Vieš čo, možno padneš. Možno niektoré veci neúspeješ. Prvá kniha ma okradli. Viete čo, dodneska musím veriť, aby sme mohli tlačiť knihy. Dodneska musím veriť za to, aby sme mohli zaplatiť tlmočníkom a rôznym tým veciam. Pred 3 rokmi sme začali televíziu. Dodneska musíme veriť za vybavenie rôzne veci. Ale viete čo, my zažívame naozaj Božie kráľovstvo, keď vidíme, že Boh naplňuje potreby. Keď Boh robí alebo naplňuje to, čo povedal, aby sme urobili. Viete, veľakrát, keď sedím aj s mojim tímom a rozprávam o niektorých veciach, viete, že ľudia niekedy nerozumiem odkiaľ. Bol som v situácii, keď naraz sa zjavili peniaze na mojom bankovom účte. Kontaktoval som banku a som sa ich spýtal, prosím vás, preverte, či niekto neurobil špatnú transakciu. Či niekto neurobil chybu, ak urobil, tie peniaze vráťte. Čakal som asi 5 dní, kým banka ma kontaktovala naspäť a mi hovorí, nie, nikto sa nezmýlil. Tie peniaze sú určené pre teba. Hovorím, ako to je možné, kto? A banky mi, viete čo povedali, nemôžeme ti povedať, kto ti to poslal, pretože to podľa bankovému tajomstvu, ale povedali ti zhruba z ktorej krajiny. Keď mi povedali krajinu, odkiaľ to prišlo, Pane Bože, ja tam nikoho nepoznám v tej krajine. Ja ani neviem dodneska, kto to bol. Ale Boh nás povolal, aby sme žili výnimočný život. A veľakrát my obmedzujeme samých seba. Obmedzujeme Boha. My pozeráme na všetky nemožnosti, na všetky prekážky, ktoré sú okolo nás. Ale Boh nám nepovedal, aby sme pozerali na slovenskú ekonomiku. Boh nás nepovolal na to, aby sme pozerali, koľko nás je tu. Hej. On nás povolal na to, aby sme pozerali na Jeho slovo. Na to, čo on čo povedal. Čo on zasľúbil. A viete, čo je na tom najlepšia vec? Že on je Boh, ktorý drží svoje slovo. Ktorý stojí za svojim slovom. To, čo som povedal, že čo je napísané v Izajašovi. Že každé slovo, ktoré vyjde von z jeho úst, sa nemôže vrátiť prázdne. Ale aby to slovo bolo vyslovené, on potrebuje teba a mňa. On potrebuje nástroj, potrebuje mužov a ženy, ktorí vyslovia slovo. Bol som v jednom zbore, ktorý je rómsky zbor. A viete čo, deň predtým, asi v takejto miestnosti, trošičku možno za 1-2 dlhšia, bolo cez 100 ľudí. A Duch Svätý mi hovorí, sú tu ľudia, ktorí majú problém s chrbticou. Ja som si myslel v svojej hlave, traja, možno 5, ak maximálne vyjdu, možno okolo 40 nich vyšlo dopredu. Každá jedna osoba bola uzdravená na mieste. Každý mal problém 1 až 3 cm kratšiu nohu. Len jedna jediná osoba nemala kratšiu nohu. Sme sa modlili za nejaký iný problém v chrbtici, ale z tých 40 skoro každá jedna osoba. Preto je skoro nemožné, aby z takejto miestnosti toľko ľudí s takou diagnózou. A tí niektorí z pastorov z tej cirkvi boli tam so mnou. Na druhý deň hovorím, viete čo, bratia, že mali sme mať 2 služby v tom zbore, pretože bola sala asi na 100, ľudia tam bolo 200, 250 na jednom zhromaždení, 200, 250 na druhom zhromaždení. Ale nejak to musíme zorganizovať, hej, aby sme to stihli, pretože bolo zhromaždenie, myslím, o 4, o 6, aby sa ľudí prestredali. A potom počas jednoho zhromaždenia, keď videli, ako končatiny dorastali, keď videli stvoriteľské zázraky. Jednomu z pastorov som dal, že zmodli sa, toto bude tvoj prípad teraz. A mu hovorím, no teraz na tebe. O drahý Bože, ak by si mohol, ak by si smel. Zastav sa, stoj, nemodli sa viacej! Môj ja pozrieť, čo je? Boh ti dal autoritu, vládu a moc. My nemusíme žobrať. Pozri, jednoduché, chceš, aby sa to predĺžilo alebo skrátilo? Zajímavá vec, nikto nechcel skrátiť. Každý chcel predĺžiť. Hovorím, mene Pána Ježiša Krista. Narasť.
a ľudia boli uzdravení. Mali sme osobu, ktorá mala, ja neviem, nejaká kalcióza, alebo neviem, jak sa volá tá choroba, tá osoba strácala kalcium zo svojho tela. Lekári nevedeli, o čom sa jedná. To bolo na nedeľnej ranejšej službe u Srbov. Prvý pastor bol zasnutý z toho, že ten človek prišiel pre modlitbu. Hovorí, to je si nehodol predstaviť, pretože ten nikdy nejde na modlitbu. Potom, keď sa vrátil z Belehradu z nemocnice, tak stal pred jeho kanceláriou. Hovorí, pastor povedal, že keď Boh robí zázrak, mám sa ohlásiť ako lokálnemu pastorovi a chcem, aby som v nedeľu povedal svedectvo. Tak ten pastor bol z toho hotový, hneď mi volal po rozhovore s ním. Hovorí, to je nemožné niečo. Ten nikdy nejde na modlitbu a nikdy v cirkvi nič nepovedal a v nedeľu chce vydávať svedectvo. A vec bola v tom, že keď odišiel do Belehradu na tú špeciálnu nejakú kontrolu, mali stanoviť nejakú špeciálnu liečbu, ten doktor, ktorý ho už niekoľko rokov sledoval, hovorí, keď mu urobil všetky tie vyšetrenia, hovorí, človeče, že kde si bol? Hovorí, že prečo? Hovorí, ak by som nebol tvojim lekárom, ja by som tomu neveril. Hovorí, proste ty si úplne zdravý človek. Ty máš viac než dostatočného kalcia vápniku v svojom tele. A viete, čo mu povedal? Bol som v cirkvi a pastor sa za mňa modlil. Prečo si robil? Bol som v cirkvi a pastor sa za mňa modlil. Aha. Boh ťa povolal, aby si žil ten výnimočný život. Aby si vykročil zo svojho status quo. Za hranicu niečoho, čo je možno bežná miera pre teba. Von zo svojho komfortu. Ešte v každej jednej oblasti. Keď som sa spoznal s Darkom, neviem ani, ak sme sa poriadne spoznali, viete, čo mi Boh povedal? Aby som mu kúpil laptop. My sme vtedy mali problém s technickým zariadením v niektorých veciach a som mu povedal, páni, OK, kúpili sme mu laptop a nakoniec sa z neho stal spolupracovník u nás v misii a dneska je zodpovedný za všetky technické veci, ktoré robíme. A niekedy jeden Darko funguje ako 10 Darkovia. Zvučí, nahráva, fotí a ešte neviem čo všetko, opravuje elektriku popri tom a niektoré iné veci. Boh nás povolá, aby sme žili výnimočný život. Ale to záleží na tvojom rozhodnutí. Ak sa dáš jemu do používania. Viete čo? Možno ste videli film James Bond. On tam hovorí, agent je veličenstva 007. Viete čo? My sme povolaní, aby sme boli agenti jeho veličenstva. Ježíša Krista. Hej, toho najväčšieho kráľa. Nie kráľovnej Anglická, ale toho najväčšieho kráľa. My sme jeho poslanci. My sme jeho emisári. My sme jeho veľvyslanci. Boh nám dal mandát. A viete, čo to urobil? On zobral a dal pečať Svätého Ducha na to všetko. Dal ten závdavok neba, ktorý vložil do nás, on to spečatil. Je to dokonané. Je to tak, ako som to povedal. A v tom príbehu, viete, čo je najlepšie, že on nás nenechal samotných. On nám naozaj dal Ducha Svätého. To je už nejaká úplne iná kázeň. Ale aby sme neboli v tom sami. A Duch Svätý cez nás a skrze nás, on to môže zvládnuť. Taký čas. Halelujá. OK? Urob to rozhodnutie. Vykroč z tej zóny komfortu. Ja nehovorím o tom, že teraz máš zbaliť svoju prácu a ísť na misiu do Srbska. Než Danielka v lete prichádza asi do Srbska na misiu. A nie, tam, kde sa nachádzaš, oblasti svojho sféru, svoje vplyvu, či v práci, či v susedstve, hej, môžeš urobiť niečo, aby ten naozaj ten plán, ktorý Boh vložil do tvojho života, aby bol viditeľný. A viete čo, už potom to nerieš, čo sa udeje s tým. Urob to, čo máš urobiť. A nechaj to na Pánovi, nechaj to na Bohu. Niektoré veci možno zoberú čas. Semienko, keď zasadíš, ono potrebuje čas, aby vyrástlo. Viete čo, v Pánových rukách sú sezóny. Ak pozrieš na ovocný sad, v ovocnom sade máš možno niekoľko druhov ovocných stromov. Máš skoré jablka, máš pozdejšie jablka, máš druhé iných druhov. Každý ten strom má iné vegetačné obdobie. Není to našou vecou podľa svojho druhu.
Hej. Ale každý ten strom, on je sám sebe, on je výnimočný tým, že on donáša ten plod. A Boh nás, viete čo, to nebola naša voľba, to nebola naša myšlienka, že jedného dňa sme sa zobudili, však čo, budem Božie dieťa, pôjdem do cirkvi. Biblia hovorí, že Boh nás povolal, Boh nás spasil a on nás povolal na to, aby sme nesli ovocie, ovocie, ktoré zostáva. To znamená, ako každý veriaci, každý kresťan musíš niesť ovocie. Možno niekedy príliš nad niektorými vecami rozmýšľaš. Ja teraz nehovorím o tom, že aha, že sadnem si doma, nič nebudem robiť, ak príde správny čas, potom sa to ustane. Nie, ty musíš byť stále v pohybe, stále niečo robiť. Ale nechať na Pánovi tie ovocia, tie veci. Viete čo, dneska o veciach, ktorých rozprávam, ktoré vydávam svedectvo, my sme čakali niekoľko rokov na nich. Dneska začíname vidieť ovocie toho, čo sme vkladali, čo sme verili. Videl som mnohí ľudí, ktorí to vzdali, videl som mnohí ľudí, ktorí zutekali. Stretol som sa s niekoľkými misionármi, ktorí prišli do Srbska, strávili tam 3 alebo 6 mesiacov a zmizli. Viete, čo bol ich komentár? Príliš ťažká zem. Pre mňa to je zem prebudenia, medu a mlieka. Pre mňa to je zem, kde cirkvi budú rásť ako huby po daždi. Ako? Ja neviem. Mojou vecou je vyhlásiť ten výnimočný plán a zaktivovať veriacich ľudí a vyhlásovať Božie kráľovstvo. Povolávať veci, aby sa udiali. Ako ľudia prídu k Pánovi? To nie je tvojou vecou. Choď a káž evanjelium. Ako dostanem novú prácu? To nie je mojou alebo tvojou vecou. Povedz Pánovi, v jeho rukách sú šéfovia. Zažil som osoby, ktoré sa postavili proti tomu, čo robíme a dneska nie sú na svojich pozíciách. Ľudia, ktorí boli na vysokých miestach, boli odstránení. Osoba, kde tlačíme knihy, my sme z počiatku sa snažili tlačiť knihy cez nejakých kresťanských tlačiarov. Na žalosť, smutná vec je, že mnohí z nich si necenili tú prácu a robili veľmi fušeracky tú prácu. A dneska my spolupracujeme s jednou sekulárnou firmou a ten človek, keď som s ním minule sedel, mi povedal jednu vec. Miroslav, najbližšie, keď budeš kázať v tom meste, kde je tá tlačiareň, oznámi, ja chcem ísť do cirkvi, ja chcem počúvať, o čom rozprávaš. A nepriamo nám potvrdil od dňa, kedy začal vydávať naše knihy, kde mu sa niekoľkokrát znásobili objednávky a on nenormálne prosperuje. Prečo? Pretože viete čo, on nám dáva veľmi dobré ceny. Napríklad letáky teraz na konferenciu nám úplne vytlačil zadarmo. Prečo to je možné? Pretože niekto sa rozhodol veriť tomu vynečenému plánu, ktorý Boh vložil do jeho života. Takže ja nehovorím o tom, že ja som špeciálny. Prosím, si ma dobre pochopil. Ja tu len stojím ako svedok toho, o Božej sláve, o tom, čo Boh je schopný urobiť. A niekto sa mu odváži veriť. Že Boh má pre každého jedného z nás, pre každého jedného z vás, Boh má pripravené. To, čo si očami nevidel. Možno, že si nepočul. Možno ani na tvoje srdce ešte neprišlo. Boh to má pre teba, pretože ho miluješ. Boh má obrovské, nádherné veci. Ale on len chce jednu vec, aby sa rozhodol mu, aby sa spoliahol na neho. Aby sa rozhodol veriť mu, Pane, ja ti budem veriť. Za akékoľvek okolnosti ja ti budem veriť. Čokoľvek by sa dialo, a keby celé peklo išlo proti mne. Ja budem veriť tomu, čo si ty povedal. Budem verný v tom. A ja naplním tvoju vôľu. Ja naplním to povolanie veriaceho, ktoré si vložil do môjho života. Že každý z nás, ako veriaci, máme povolanie. Sme povolaní žiť pre Krista, pre jeho kráľovstvo. A máme vyhlásiť jeho kráľovstvo. Vyhlásiť jeho vôľu. Amen. Halleluja.